Tak milí priatelia, vítam vás opäť na mojom YouTubeovom kanále. Opäť je tu video zo série tipov, ktoré pomohli mne a môžu pomôcť i vám. Skôr ako sa pozrieme na tip číslo 1, veľmi vám chcem poďakovať, lebo v čase, keď toto video je zverejnené, je rok od toho, čo som začal zverejňovať videá na YouTube a veľmi pekne vám chcem poďakovať za vaše odber alebo like pri videách, ktoré sa vám páčili. Tak poďme na tip číslo 1. Tak poďme na tip číslo 1. Všetky dnešné tipy sa budú týkať fotenia a natáčania videí v zoologických záhradách. Ako fotiť a natáčať videá, aby to bolo, ako keby to nebolo v zoologickej záhrade. No, poďme na tip číslo 1. Týka sa toho, že keď prídeme do zoo, mnohé tie zvieratka sú za sklom. Ako fotiť cez sklo? No, dôležité je nájsť si miesto, ktoré je najmenej znečistené, byť čo najbližšie k sklu a zabrániť, aby svetlo prenikalo z boku a odrážalo sa od toho skla. Môžeme použiť napríklad gumenú clonu, alebo môžeme použiť nejakú mikinu alebo niečo, čím by sme zakryli ten objektív a mohli ho priložiť k tomu sklu. Použijeme potom najlepšie možno manuálny fokus, zaostriť na zvieratko a už môžeme zvesela fotiť. Toľko tip číslo 1. Poďme na ďalší tip. Poďme na tip číslo 2. Zvieratka v zoologickej záhrade sú častokrát za pletivom. Ako fotiť cez pletivo? Jeden zo spôsobov je snažiť sa napríklad mobilný telefón, jeho objektív, dať presne do oka toho pletiva. A môže vzniknúť napríklad takéto video. Alebo môžeme, keď dobre poznáme svoj objektív a chceme odfotiť zvieratko, použiť aj objektív fotoaparátu a možno zaostriť práve cez to oko toho pletiva. A niekedy, keď dobre poznáme náš objektív, môže vzniknúť aj pekné foto, ako je napríklad toto. Možno je praktické pri tom pamätať, že najlepšie je pri tom použiť manuálny fokus. No a poďme na záverečný tretí tip. No a poďme na posledný tretí tip. Keď chceme fotiť zvieratko v zoo tak, ako by to vyzeralo, keby bolo v prírode, dôležité je správne zvoliť pozadie. Aby za tým zvieratkom nebola budova, betón alebo niečo podobné. Ale ako to urobiť? Sme v zoo. Jednoducho, ak máme to zvieratko, tak my môžeme robiť zmenu svojej polohy a možno práve vtedy za tým zvieratkom bude nejaký krík, niečo zelené, čo bude tvoriť prirodzené pozadie. Takže niekedy musíme my do jednej strany alebo do druhej a tak zmeníme aj pozadie celého záberu. Tak toľko tretí záverečný tip. No a teraz, po tomto krátkom videu, ja utekám do zoo, niečo tu odfotiť. Tak, dúfam, že sa niečo podarí. A zatiaľ vám púštim prezentáciu fotiek, ktoré som natočil v rôznych zoologických záhradách tu v Európe. Takže, ideme na to. A aby som nezabudol, dajte like a odber.